Tak určite, ja som rád, že sa aj štádion na Pasenko zaplnil. Sám som tú atmosféru zažíval a aj tento štádion je OK, keď je plný a ľudia sú fantastickí, tak jak nás prevádzali počas celého zápasu a som rád, že sme sa rozlúčili dobrou hrou, pekným výsledkom a viacerými šancami. Sadili ste na ofenzívny štýl hry, naznačuje to, že máme tú silu premieňať aj šance a že nemusíme ísť do tej Afriky ako outsider a že si môžeme veriť. My nejdeme ako outsider, ideme hrať dobrý futbal a pobiť sa o čo najlepšie umiestnenie, to znamená pobiť sa o šancu postúpiť zo skupiny. Tento zápas bol trošku modelovaný možno na Nový Zéland, ale ten má väčšiu kvalitu ako Kostarika, takže takýto zápas s takýmto priebehom ťažko očakávať, aj keď všetko je možno. Možno s čím ste neboli spokojní, obrana fungovala dobre, aj stred pola, aj útok, ale asi premieňanie šanci by mohlo byť ešte o niečo lepšie. Trošku z prvej, áno, aj Erik Jendrišek, také lopty sa dávajú z prvej, a boli to krásne akcie, krídelné, čiže tom som bol spokojný, trošku ma zase škrie podvrtnutý kotník Martina Škrtela, ale to verím, že bude OK. Robo Vítek po dlhom čase skóroval, asi aj to je preňho a hlavne aj pre vás obrovská vzpruha. Tak určite, Robo dal gól tuším po roku, takže to som rád a je to psychicky veľká vzpruha jak pre ňoho, tak pre mužstvo. Váš odkaz s týmto fanúšikom aj pri televíznych obrazovkách pred odchodom na majstrovstvá sveta? Ďakujem im za skvelú podporu, aj tým, ktorí nás prevádzali v kvalifikácii, tým, ktorí prišli dneska, boli pri tých televíznych obrazovkách, takže držte nám palce a dovidenia v Afrike. Ďakujem.